Milí priatelia, vedľa mňa už sedí Pálko Láták. Pálko, ako si sa tešil na dnešné vystupovanie v novom projekte Hudba bez hraníc? Tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ahojte. Tak pre mňa to bolo také tešenie 2 dní, pretože to bolo také, že som tu ani nemal byť, ale potom mi zavolali organizátori, že aby som prišiel, že niekto vypadol zo zdravotných dôvodov, tak ja sa z toho veľmi teším. Takže 2 dní tešenia a bolo to úžasné, no. No my len k tomu musíme dodať takú informáciu, že zo zdravotných dôvodov sa musel ospravedlniť Franta Uhera, teda Pálko je ten náhradník, ktorý bude toho Frantíka našeho zastupovať. No bude to náročné, ja tie frky ani vtipy neviem, ale tak na to zvládneme a samozrejme ho pozdravujeme touto cestou. Ale verím tomu, že tvojou hudobnou produkciou všetkých zabavíš, že si zatancujú, zaspievajú, pretože máš v repertoári skutočne široké piesne, takéto portfólio. Čo si na dnes pripravil? Niečo veselšie, pomalšie? Tak aj začneme takým pomalým niečím a samozrejme Darinka nemôže chýbať, veselá, taká polečka alebo taká moderná polečka, takže ľudia sa majú na čo tešiť. Je plesová sezóna. Pálko, nebudem sa ťa pýtať, že či máš dosť akcií, to určite áno, ale ako je to Pálko a tancovanie? Pálko a tancovanie je veľmi dobré spojenie, pretože ja sa veľmi rád zabávam, už som to hovoril veľakrát, ale ďakujem za túto otázku, pretože my muzikanti sme z tej druhej strany toho pódia, že my musíme zabávať, ale ja sa vždy teším, keď príde taká akcia, že sa môžem odreagovať, že sa môžem zabaviť, zatancovať, takže ja veľmi rád tancujem. Ty to možno nevieš, ale nielen, že veľa žien pozerá tvoje pesničky a počúva tie, alebo radi ťa vidia, ale zasa veľa mužov pozerajú tie tvoje klipy aj z dôvodu toho, že tam máš veľa takých dievčeniec, ktoré tancujú a tých chlapov to tak, vieš, teší. Tak láka. Tak áno, a je to taký trošku trik pre tých ľudí, že aby nepozerali len dievčatá na mňa, ale teda ženy, dámy, ale aby pozerali aj chlapci na tie dámy, ktoré so mnou tancujú, ktoré máme teda v tomto projekte. Tak ja sa snažím, keďže som sám ako solový spevák, tak sa snažím pre tých ľudí prinášať niečo nové, aby to bolo zaujímavé, pekné, aby mladí ľudia boli okolo mňa. Ja si myslím, že určite aj tu v Stráni Kvietna sa nájdú nejaké tanečničky, ktoré ťa aj vyzvrtajú, pretože máme tu množstvo interpretov, ktorí budú hrať, spievať a ty sa môžeš poprípade zabávať. Možno to tak aj bude. Pálko Láták.